Teraz sa nachádzame na Cerovej, tu som prežil svoje detstvo. Je to taká časť so 100 obyvateľmi a preto sa pokladám za takého normálneho chalana z dediny. Na stovkách sú väčšinou takí, čo chcú trpieť a trpia dlho, takže chcú sa vyrozprávať. A keď bežím sám, tak premýšľaš, koľko razy sa smeješ a nevieš ani prečo. No neviem, na čo to je dobré, neviem, prečo tomu stále viacej ľudí chce prísť ako keby na chuť a tie stovky ti zoberú niekedy 2-3 noci nespánku. Ja keď bežím stovku a niekoho predbieham 90 km alebo 95, tak sa zakecám a spýtam sa, či je v pohode, lebo mi je fakt blbo niekoho predbehnúť. Cítim sa zle. Ako ide o to, o prvé 3 miesta, ale je mi blbo niekoho pred cieľom predbehnúť. Väčšinou sa spýtam, či je v pohode a či dojdeme spolu. Chystám sa do amerického Tennessee na individuálne majstrovstvá sveta Backyard Ultra, ktoré sa uskutočnia už tento október. Donedávna bol ten beh známy skôr len v takej tej ultra hardcore komunite bežeckej, ale za posledné 2-3 roky to mal celkom neskutočný boom. Momentálne ten najlepší výkon svetový je 102 okruhov, 102 hodín. To zničenie v tej Amerike bude. Hej. Lebo backyard je taký beh, že nikdy nevieš, kedy skončíš. Máš na 6,7 km 1 hodinu. Ty musíš stihnúť do tej hodiny to koliečko zabehnúť. Patrik Hrotek je taký nezmar. V minulosti bolo na týchto behoch také sa stalo, že ho čakali, nedošiel, hej, že zaspal na trase, lebo už boli iba dvaja, jeden už bol cielý a on tam proste zaspal. Tú Paťovú Ameriku nebudem prežívať iba ja, ale že celá táto naša komunita, ktorá ho pozná. Paťo je jediný zástupca Slovenska. Štartujeme už 21. októbra o 7 ráno v Tennessee, takže dúfam, že nám budete držať palce.